na bojiskách druhej svetovej vojny, v koncentračných táboroch, medzi partizánmi v horách, ale aj v sovietských gulagoch ďalekej Sibíri zahynulo 80 velických rodákov. Klub Veličanov už niekoľko rokov organizuje pietné stretnutia na pamiatku obetiam druhej svetovej vojny, tu pri tomto skromnom pamätníku, ktorý je dielom velického rodáka majstra Michala Trembača a ktorý je výnimočný tým, že nie je venovaný armádam, ale obyčajným ľuďom, ktorí osudy kruto poznamenali vojnové udalosti. Čas plynie a aj my kráčame stopami dejín a je len prirodzené, že prichádzajú nové generačné vlny a každá z nich vníma dejiny vlastnými očami. Každá z nich ich prežíva svojou vlastnou skúsenosťou. Je pravdepodobné, že generácia, ktorá vojnu nezažila, si ju nepredstavuje tak obludne a nepripúšťa si ani jej aktuálnosť. My si ale musíme uvedomiť, že od pamätného 8. maja 1945 je svet, respektíve niektorá jeho časť, v neustálom vojnovom konflikte a že od 8. maja 1945 neuplynul ani jeden deň, aby niekde vo svete nezúrila vojna. Thank you.